vám. Poďte, vystúpte z vozidla, poďte. Pekne vystúpte z vozidla, lebo vyťahne vás. Stoj! Pekne, pomaličky. Kde spadnete, dobre? Stoj! Dobre, tam. Stoj! Otočte sa, ideme tam z druhého. Stoj! Poďte, pomaličky. Stoj! Povězte ho vy, ať se houpá. No nešápaj ma. Ale! Au! Evo ten, Ja už môžem správať. Au! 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 Normálne sa správať neviete ako človek. Ja sa neviem. Tak neviete normálne stať na jednom mieste, pekne tu na aute. Musíte tu chodiť hore dole. Ja neviem. Asi nie. Neviete normálne stať na jednom mieste, pekne tu na aute. Musíte tu chodiť hore dole. Ja neviem. Asi nie. Môžem sa ťa spýtať, Prečo ja? že Ale. či si si vedomý, že si išiel opitiť? Prečo si to išiel opitiť? Čo? Prečo si išiel opitiť? Nie, ja sa nepustím. Čo? Pil si? Pil si? Nie, pil si? Prečo by som mal piť? No, pil si? Ty normálne nevieš fakt sa správať, všakže? Nevieš. Čo ma tu držíš? No. Čo ma tu držíš? No. Som ti povedal, že tu sa postav a tu bude stáť, dobre? Joj! No! Prečo by som mal piť? No, ty normálne nevieš fakt sa správať, všakže? Nevieš, čo ma tu držíš? No. Joj! Dobre. Budeš to potrebovať? No.